Trenčiansky samosprávny kraj v spolupráci s okresným úradom v Trenčíne sa aj tento rok rozhodol oceniť najlepších učiteľov v rámci celého regiónu. Vynikajúci pedagógovia si prevzali plaketu Jána Amosa Komenského v Župnej galérii. Tradične pri príležitosti Dňa učiteľov sa v priestoroch galérie Miloša Alexandra Bazovského konalo slávnostné oceňovanie najlepších pedagógov regiónu. Do Župnej galérie sa učiteľom za ich prácu prišlo poďakovať viacero vzácnych hostí. Medzi nimi nechýbali ani predseda TSK Jaroslav Baška, prednosta okresného úradu Jozef Stopka, štátna tajomníčka ministerstva školstva Olga Nachtmanová či podpredseda Európskej komisie Maroš Ševčovič. Je veľmi dobré, že máme takúto príležitosť poďakovať sa učiteľom, lebo im za veľmi veľa vďačíme. Tak ako to bolo spomenuté v príhovoroch, Ján Amos Komenský povedal, že dobrá škola zlepší svet a ja viem z vlastnej skúsenosti, že dobrý učiteľ vám zmení život. No a som presvedčený, že všetci tí pedagógovia, ktorých sme dnes ocenili, tak zmenili život desiatkám a stovkám študentov k lepšiemu. V tomto roku si plakety Jána Amosa Komenského prevzalo 22 pedagógov zo stredných škôl a gymnázií, základných a materských škôl a špeciálnych základných škôl. Veľmi si vážim ich prácu a môžem len zopakovať citát učiteľa národov Jána Amosa Komenského. Hľadajme spôsob, aby učitelia menej učili a žiaci viac pochopili. Myslím, že to hovorí všetko, pretože naozaj ten učiteľ si musí nájsť vzťah s týmto žiakom a veľmi ďakujeme za to, že takýmto spôsobom vzdelávajú naše budúce generácie. Trenčianska župa je pritom už štvrtým rokom v pozícii lídra systému duálneho vzdelávania spomedzi vyšších územných celkov a tieto výsledky by nebolo možné dosiahnuť bez obetavej práce učiteľov. Dnes boli ocenení aj niektorí učitelia práve z týchto stredných odborných škôl, ktoré tento systém duálneho vzdelávania budujú. Boli ocenení učitelia, ktorí neučia len v rámci vyučovacích hodín, v rámci školskej činnosti, ale veľmi veľa projektov, krúžkov robia, veľmi veľa času venujú týmto deťom, týmto žiakom, týmto študentom aj mimo školy a to si naozaj na nich veľmi vážim. No a medzi ocenenými pedagógmi nechýbali ani dvaja z Nového Mesta nad Váhom. V prvom rade je pre mňa toto ocenenie veľkou cťou a takým, by som povedal, zadosťučinením za tú prácu, ktorú som odviedol. Naozaj to človeka vždy poteší, keď urobí niečo a dostáva aj spätnú väzbu nielen cez samotných študentov, ale aj od ľudí, ktorí v podstate možno ani priamo v tom školstve nie sú zaangažovaní, ale vidia našu prácu a tie výsledky toho, čo my robíme. Vždy, keď som všetko robil pre tú školu, vždy som to nerobil preto, aby som dostal nejaké ocenenia. Robil som to preto, že to je nejaké poslanie, nie zamestnanie. Samozrejme, ale takéto ocenenie spraví radosť človeku, že to, čo sme robili, alebo čo som robil za celé 10 ročia, samozrejme aj s kolektívom svojej školy, malo zmysel. Som rád, že prišli návrhy na ocenenie významného pedagoga Trenčianskeho samosprávneho kraja aj z našich novomestských škôl. Mám z toho úprimnú radosť, pretože v minulých rokoch to tak nebolo. Som rád, že sa to tento rok zmenilo a som aj takisto rád, že z okresu Nového Mesta nad Váhom boli ocenené aj dve pedagogičky, pani riaditeľka z Vadoviec a pani učiteľka z Považian. Ocenenie vynikajúci pedagóg Trenčianskeho kraja 2019 si za TSK na podujatí prevzalo 11 učiteľov zo škôl, ktoré župa zriaďuje. Všetkým oceneným srdečne blahoželáme. Juraj Oríšek, Televízia Pohoda.